Janko Hraško na kráľovskom dvore. Dávno, pradávno, v jednej malej dedinke na úpetí vysokých hôr žila stará žena s menom Anička. Bola veľmi osamelá, lebo nemala žiadne deti. Každý deň sa modlila k matke prírode, aby jej darovala aspoň jedno dieťatko, hoci len maličké ako hrášok. Jedného slnečného rána, keď Anička prechádzala cez svoju záhradku, zbadala na hriadke s hrachom niečo neobyčajné. V jednom z hrachových strúkov, ktorý sa leskol ako zlato, sa skrýval malinký chlapček, sotva väčší ako jej palec. Anička sa preľakla, ale hneď ju premohol pocit šťastia. Opatrne vzala hrachový strúk do dlaní a ponáhľala sa domov. Ach, matka príroda vypočula moje prosby, zvolala s radosťou v srdci. V opatere svojich rúk rozlomila strúk a vybrala z neho malého chlapčeka. Bol taký maličký, že ho mohla položiť do prázdnej škrupiny orecha. Anička ho nazvala Janko Hraško, lebo prišiel na svet z hrachového struku a bol malý ako hrášok. Janko Hraško bol čulý a veselý chlapček. Hoci bol maličký, mal obrovské srdce a chuť do života. Anička sa o neho starala s láskou a trpezlivosťou. Obliekala ho do šiat ušitých z listov a klobúk mu vyrobila z orieškovej škrupiny. Každé ráno mu spievala a rozprávala mu rozprávky o lesných zvieratkách a dobrých vílach. Janko Hraško rástol pomaly, ale múdrosti a odvahy mal za 10. Jedného dňa, keď Anička potrebovala ísť na trh do susedného mesta, Janko Hraško sa ponúkol, že jej postráži dom. Ale Janíčko, ty si taký maličký, ako chceš postrážiť dom, spýtala sa Anička s obavami. Neboj sa, mamička Anička, povedal Janko Hraško odhodlane. Ja si s tým poradím. Budem sedieť na okne a všetko uvidím. Anička, hoci s ťažkým srdcom, nakoniec súhlasila. Uložila Janka Hraška na okno a poboskala ho na čelo. Keď Anička odišla, Janko Hraško si sadol na okno a pozorne sledoval okolie. Zrazu zbadal, ako sa k domu blíži obrovský zlý vlk. Vlk mal hlad a chcel sa dostať do domu, aby si niečo ukradol. Janko Hraško sa nezľakol. Z plných pľúc zakričal: Hej, ty tam! Čo tu chceš? Ak sa priblížiš, skočím ti do oka a oslepím ťa. Vlk sa preľakol toho mocného hlasu a nevedel, odkiaľ vychádza. Rozhliadol sa, ale nikoho nevidel. Pomyslel si, že sa mu to len zdalo a pokračoval v ceste k domu. Janko Hraško videl, že vlk sa neľaká, zobral malý kamienok, ktorý mal pri sebe a hodil ho vlkovi do oka. Vlk zavil od bolesti a chytil sa za oko. Kto to bol? Kto mi hodil do oka? Zúril vlk. Janko Hraško sa znova ozval mocným hlasom: To som bol ja, Janko Hraško. Ak sa nehneš, ešte ti prihodím. Vlk sa tak preľakol, že sa dal na útek a už sa nikdy viac do tej dedinky nevrátil. Keď sa Anička vrátila z trhu, Janko Hraško jej vyrozprával, ako zahnal zlého vlka. Anička bola na neho veľmi hrdá. Vedela, že Janko Hraško je nielen maličký, ale aj veľmi šikovný a odvážny. Čas plynul a Janko Hraško rástol pomaly, ale rástol. Jedného dňa sa dozvedel, že v susednom kráľovstve hľadajú odvážneho a šikovného pomocníka pre kráľa. Janko Hraško sa rozhodol, že sa prihlási. Ale Janíčko, ty si taký maličký, ako chceš slúžiť kráľovi, spýtala sa Anička s obavami. Neboj sa, mamička Anička, povedal Janko Hraško odhodlane. Ja si s tým poradím. Ukážem kráľovi, čo dokážem. Anička ho s ťažkým srdcom pustila na cestu. Zabalila mu do uzlíka chlieb a syr a dala mu požehnanie. Janko Hraško putoval cez hory a doliny, až sa dostal do kráľovského mesta. Pred kráľovským hradom stáli vojaci a strážili bránu. Janko Hraško sa postavil pred nich a povedal: Chcem sa prihlásiť do služby ku kráľovi. Vojaci sa mu začali smiať. Ty chceš slúžiť kráľovi. Veď si maličký ako hrášok. Janko Hraško sa nedal odradiť. Ja som Janko Hraško a dokážem viac, ako si myslíte. Odneste ma ku kráľovi a ja mu to dokážem. Vojaci, zvedaví, čo sa stane, vzali Janka Hraška na dlaň a odniesli ho ku kráľovi. Kráľ sedel na tróne a bol veľmi zamyslený.
Mal veľa starostí a potreboval pomocníka, ktorý by mu poradil. Keď vojaci predstúpili pred neho s malým chlapčekom na dlani, kráľ sa začudoval. Kto to je? Spýtal sa kráľ. To je Janko Hraško, vaše veličenstvo, odpovedal jeden z vojakov. Chce slúžiť u vás. Kráľ sa usmial. Ako mi môže slúžiť taký maličký chlapček? Janko Hraško odpovedal mocným hlasom. Ja, Janko Hraško, som síce maličký, ale mám veľké srdce a múdru hlavu. Viem vám poradiť a pomôcť vyriešiť vaše problémy. Kráľ bol zvedavý a rozhodol sa vyskúšať Janka Hraška. Dal mu vyriešiť ťažkú úlohu, s ktorou si nevedeli poradiť všetci jeho radcovia. Janko Hraško sa zamyslel a po chvíli kráľovi poradil, ako má postupovať. Jeho rada bola taká múdra a praktická, že kráľ bol ohromený. Od toho dňa sa Janko Hraško stal kráľovým radcom. Svojou múdrosťou a odvahou pomáhal kráľovi spravovať kráľovstvo. Ľudia si ho obľúbili a vážili si ho. Janko Hraško, hoci bol maličký, dokázal, že aj ten najmenší môže dokázať veľké veci, ak má odvahu a dobré srdce. A Anička. Anička bola na Janka Hraška veľmi hrdá a často ho chodila navštevovať do kráľovského mesta. Boli šťastní, že sú spolu a že Janko Hraško svojou múdrosťou a odvahou pomáha ľuďom. A tak, Janko Hraško, maličký chlapček z hrachového struku, žil šťastne až do smrti a stal sa legendou o statočnosti a múdrosti, ktorú si rozprávali deti v celej krajine. Každý si pamätal, že aj ten najmenší môže dokázať veľké veci, ak má odvahu a verí v seba.